Chang'e 3 je bezpilotná mesačná prieskumná misia prevádzkovaná Čínskym národným vesmírnym úradom CNS, ktorá zahŕňa robotický lander a prvý čínsky lunárny rover. Bola spustená v decembri 2013 ako súčasť druhej fázy čínskeho mesačného programu. Vesmírnu loď, ktorú vidíme, bola zachytená na niektorých čínskych fotografiách Chang'e 3 landeru. Loď je síce v ďalekom pozadí, ale tvar a jej odlesky podporujú fakt, že je skutočná. Alebo sa jedná len o nejakú skalu v podobe lodi? Čo myslíte vy?